Toto je kde? No, toto, to je na ihrisku za domom, v ktorom som sa narodil. Na Račianskej? Ale na Riazanskej. Ešte predtým, než naši začali stavať. A toto je Rišo. Boli sme úplne rovnako starí. Dlhý čas bol môj najlepší kamarát. No toto čo? To čo tam jedol? To ja neviem. On sa napchával v jednom kuse. Ako by mal vyvinutý šiestý zmysel, vieš? Vždy, keď si mal niečo vo vreckách, on to vedel a otravoval ťa dovtedy, kým si mu to nedal. Ale to bola jediná jeho zlá vlastnosť. Inak bol milý, vtipný, všetkých rozosmieval. A bol veľmi dobrý poslucháč. Chápal všetko, čo si mu povedal. Škoda. Čo? Ale nič, raz prechádzal cez cestu, nepozrel sa, zrazilo ho auto. Dnes sa už taký nerodia.